Kamaráti, viete čo je lepšie, ako keď vám niekto spraví tortu na narodeniny? Keď si ju spravíte sami, podľa TikTok receptu a 2 dni dopredu. Pointa, dnes ideme vyrábať palacinkovú tortu, ktorá bude asi takto vysoká, prepletená palacinkami, tvarohom, smotanou a ešte aj nejakým ovocím. Pravdepodobne použijem broskyne, ktoré som kúpila. Viem, že to nie je úplne najlepšia kombinácia, že palacinky, broskyňa a tvaroh, ale podľa mňa to bude fungovať. Preto sa poďme pozrieť, čo všetko budem potrebovať. Recept, ktorý som našla a podľa ktorého to dnes budeme vyrábať, som našla na Instagrame, avšak mám taký pocit, že bol pôvodne z TikToku. A čo na to vlastne budeme potrebovať? Číslo 1, bezlepková múka, pretože tie palacinky chcem aj jesť a nechcem iba, aby to vyzeralo a ja som bezlepková, takže bezlepková múka. Bezlepkové mlieko, nesrandu si robím, mlieko nie bezlepkové, teda je, ale všetko. Špinatuje. A samozrejme vajíčka z voľného výbehu, pretože sme ekologickí a máme radi sliepočky. Na plnku budeme potrebovať smotanu, 2 odtučené tvarohy a 1 veľký rozstierateľný tvaroh. No a aby to bolo sladké, tak použijeme aj 1 salko. Ako ovocná zložka medzi palacinky pôjdu tieto naše broskinky milované, ktoré musím všetky umyť, očistiť a pekne nakrájať, aby sa tam zmestili, takže toto bude piplačka sama o sebe. No a keď to dáme dokopy, tak to možno bude nejako vyzerať. Ja rozmýšľam, že čo spraviť prvé. Asi tie palacinky. Začneme s výrobou cesta a ja nemám šajnu, koľko tých palaciniek potrebujeme. Nikto to tam nepísal, takže dáme najprv, že mlieko, proste tak akože od oka. Ešte. To je skoro celé mlieko. Buchneme tam, že 3 vajíčka. 1, 2, 3. A teraz bezlepková múka, ktorá sa mi vždy vysype, keď ju otváram. A koľko tam tohto mám dať, akože zase od oka. Nemám miešatko. Miešatko som našla a dúfam, že to bude pekne vedieť všetko rozmiešať, pretože sa mi to nechce dávať do mixéra. Ešte to je riedke, pridám viacej múky. Teraz? No, ideme rozpáliť oheň a spravíme si jednu testovaciu palacinku, pretože prvá, ja neviem, či to poznáte, ale keď sa robia palacinky, existuje prvá testovacia palacinka, ktorá sa vždy zje, akokoľvek vyjde, vždy ju musíte zjesť a väčšinou nevyjde. Takže poďme vyskúšať moje cesto. Pánvica. A teraz pozor, lebo nalievam prvú palacinku. No to nevyjde. No, to je riedke cesto. Hilfe. Update. Tá palacinka nevyzerá až tak zle. Možno sme to cesto úplne že trafili. Dobre. Trafila som cesto na prvýkrát. A teraz ma už iba čaká spraviť ďalších 20 takýchto palaciniek. Už tu stojím 10 minút a mám 2 palacinky. Znamená, že 10 minút 2, to je 1,5, to je 20 palaciniek, 5 x 20, 100 minút. To budem robiť 2 hodiny. Ale do keľu. Druhá nepodarená putuje do koša. A nie preto, že by bola nepodarená, ale preto, že som to príliš rýchlo chcela otočiť. Update. Som na 4. palacinke a robila som menšie výpočty. A malo by stačiť, kebyže dáme, lebo budeme to vyskladávať do formy. Takže, toto je forma, hej, analytické myslenie. Toto je forma. Tuto pôjde, že 1 palacinka, 2, 3, 4 a 5 do stredu. Toto je 5, hej. Dobre, potom dáme jednu vrstvu, dáme ďalšiu palacinku, to je 6. Ďalšiu vrstvu, palacinku 7. 8, 9, takže 12 palaciniek by nám malo stačiť. Pripaluješ sa, sorry. Dobre, a to bude chrumkava. Update číslo ďalší. Som na palacinke číslo 7, hej? Začína sa nám to tu akože stekovať trošku, strašne minimálne, ale predsa. Čo mi však chýba, je však cesto, takže musím zarobiť na ďalšie. A to tu ho bolo veľa. Cesto hotové a keď máme novú testovaciu dávku, tak je pokus palacinka. Ja ti vieržím, palacinko. Fúha. Nejaké nerozmixované toto tuto. Tak čože sú tam malé hrudky, no? Aj tak sa to v žalúdku všetko zmieša, nie? Keby sme žili podľa tohto sloganu, ktoré nám rozprávajú niekedy naše maminky, že aj tak sa to v bruchu všetko zmieša, tak by sme pili len smudička. To je profesionálna technika palacinkovania. Aktuálne máme 8 palaciniek. Prešla pol hodina. Palacinky sa mi začínajú čím ďalej tým viacej pripaľovať, takže znížim trošku teplotu na sporáku
A ideme si popri tom, ako sa budú pomalšie robiť, spraviť plnku. Celkom mi to prišlo vhod, že na tú plnku použijeme kondenzované mlieko, pretože nemám doma ani kúsok cukru. Možno nejaký kryštálový, ale že pudrový cukor, alebo teda ten práškový, nemám. A toto by sme ho potrebovali. Takže kondenzované mlieko, dúfam, že si ešte dobré, z ktorého roku si, prosím ťa. Myslím, že ešte z minulých Vianoc. Toľko by snad stačilo, nie? Odtučnený tvaroh 1. Blup, blup, blup. Tvaroh 2. Zamiešame a uvidíme, čo z toho vznikne. Lebo podľa mňa som tam dala toho kondenzovaného mlieka príliš. Bude to príliš sladké. Nie. Neexistuje nič také ako príliš sladké. Palacinka. Ochutnáme a uvidíme, či tam treba ešte niečo pridať. No akože, čudovali by ste sa, ale je to málo sladké. Kondenzované je mliečko, falalalalalalalala, prestaň tiecť. A pretože rada žijem nebezpečne, tak tam pridáme ešte viacej tvarohu, pretože tá torta má byť fakt vysoká. A keď má byť vysoká, tak tam musíme pridať proste veľa tej plnky. Druhá lyžica tvarohu, tretia. A teraz je tej plnky tak veľa, že by to spravilo celý koláč. Takže možno to, čo ostane, bude cheesecake. Oh yeah, baby, oh yeah. Posledná palacinka. Aktuálne máme toľkoto palaciniek. Nepočítala som ich, ale idem ich spočítať. 10, 11. A viete, koľko palaciniek vyšlo? Aj s tamtou, čo sa práve robí? 12. Ľudia, mne v poslednom čase veci fakt vychádzajú. A ja sa z toho teším. Palacinky dorobené, je ich presne 12. Teraz potrebujem očistiť tieto marhulky, broskyne. Marhulky či broskyne? Čo ste vy? Nektarinky. Teraz musím očistiť tieto nektarinky. Takže idem ich očistiť, pekne nakrájať a hneď som späť, dobre? Nektarinky nakrájané. Idem si teda sadnúť k stolu a budete vidieť rýchlou verziou to, ako robím palacinkovú tortu. Musím byť strašne opatrná, pretože sa bojím, že sa mi tie palacinky roztrhnú a nechcem, aby sa roztrhali, nechcem, aby to celé tieklo, takže držte mi palce. Ideme na to. Začala som tým, že som si vybrala tie najkrajšie palacinky a takto som ich poukladala po obvode formy. Myslela som si, že mi tam vyjdú 4, ale nakoniec mi tam vyšlo 5. Preto pretrčajú, pretože na konci zakrieme tými vonkajšími stranami tú celú tortu, aby bola tak akože jednotná. Potom som tam samozrejme dala plnku a na ňu som nahádzala samozrejme naše nektarinky, nie broskyne, áno, nektarinky. A takto som vlastne pokračovala v robení jednotlivých vrstiev. Nevedela som, koľko tej plnky tam mám dávať, takže tie jednotlivé vrstvy neboli úplne rovnomerné, a však keď to budete robiť vy, tak si presne odhadnite, koľko na jednu vrstvu potrebujete plnky a tak od oka to robte proste rovnomerne, aby ste mali rovnomernú tortu. Čo ma prekvapilo, bolo to, že palacinky sa mi vôbec netrhali, aj keď som sa bála, že pod tou váhou tej plnky aj toho ovocia sa proste niektoré roztrhnú, ale ani jedna sa neroztrhala, takže som ich spravila ideálnej hrúbky, či neboli ani príliš tenké, ani príliš hrubé, takže také robte aj vy. Nakoniec som dala už iba poslednú vrstvu plnky a potom som to celé vlastne zatočila do seba. To zatáčanie bolo dosť náročné, pretože tie konce proste odstávali a nevedela som, ako ich tam pekne zapratať, ale nakoniec som to vyriešila tým, že aj keď to nebolo pekné, tak som tam hodila ešte jednu palacinku, urobila návrh akože ozdobu, no to nevyzeralo z začiatku vôbec ako ozdoba, ale potom sa to celkom vyfarbilo. 2 palacinky dokonca ostali a torta išla do chladničky. Torta je vychladená, tak si ju poďme spolu otvoriť. Ja som to šupla do mrazáku, lebo sa mi nechcelo čakať. A teraz len dúfam, že to nepadne. Torta teda vyšla, ale otázka je, ako sa bude krájať. Poďme to rozkrojiť. Pravdepodobne ma pritom nebudete vidieť, pretože urobím záber, že na tortu, tak dúfajme, že sa to neroztečie.
že vyzerá, je dúfam znak toho, že bude aj chutiť. Poďme na to. Ja sa strašne teším. Prosím, nech to chutí ako nebičko. Mňam. Toto je jeden z tých najlepších koláčov, aké som kedy mala. Úplne seriózne. Ak toto video bavilo, daj like. Odber by si tam mohol, alebo mohla hodiť tiež, ale akože nechcem tlačiť. A ak si spravíte doma túto palacinkovú tortu, pošlite mi svoju verziu tejto torty na môj Instagram. Strašne rada uvidím vaše výtvory. A dovtedy do sladkého videnia. Čaute!